Je tu ďalší diel série Programujeme s Jetým, ďalší diel podsérie TypeScript a Kodiry. Venujem sa tu tréningu, som na úrovni vyšší začiatočník v kapitole logické hodnoty. Čaká ma tu posledný level, kde mám určiť, či som bdelý, pretože mám dôležité stretnutie, musím na to stretnutie pripravený, aby som tam nezaspal, a máme dve možnosti. Buď sa pred tým stretnutím, ktoré je zajtra, vyspíme aspoň 8 hodín, alebo si dáme aspoň dve šialky kávy. Takže nemusia platiť súčasne obidve podmienky, stačí, keď bude platiť jedna z tých dvoch. Takže buď sa poriadne vyspím, alebo vypijem na druhý deň dve šálky kávy. Vidíme, že hodnotou tých parametrov bude číslo, počet hodín, ktoré budem spať a koľko káv vypijem. A návratová hodnota má byť logická, či budem na druhý deň hore, alebo nebudem. Takže návratová hodnota logická. No a musíme ešte dorobiť aj tú podmienku, kedy to bude v poriadku. Takže alebo počet šialok kávy musí byť väčší alebo rovný dvom. Minimálne dve šialky treba vypiť. Môžem si to otestovať, či je všetko v poriadku. Všetko v poriadku.